Ako sa pozeráte na to, k čomu sme dospeli teraz? Je to vrchol slobody, že každý si má právo zvoliť dokonca ešte i pohlavie a potom tí ostatní sú nútení túto proti zdravému rozumu bijúcu pravdu akceptovať? Vo mne je skôr žena. To nie je absurdné. Jednoznačne psychický problém. To sú tie fakty, no. To, myslím si, je liečiteľné, ale ako vyliečite niečo, čo už je nezvratné. Priateľ Juraj Matinko tvrdí, že on sa cíti mačka. On sa cíti byť mačkou. To všetko prichádza viac menej z Ameriky. Priateľ Juraj Matinko, jednoznačne psychický problém. To je jednoznačné. Prišiel z nejakej inej planéty, ani to neverím, lebo na každej inej planéte, ak je taká obývaná ako tá naša, musia byť normálnejší ľudia, pretože horšie už neexistuje nič, nikde. Na to je psychiatria. To sú tie fakty, no. No a my ako vďačná americká kolónia, to nie je absurdné po tom, čo naša hlava pripustila. Ja som tiež pes, povedz mi, ako sa cítiš, prezrať mi to a to. Jednoznačne psychický problém. Na to je psychiatria. To sú tie fakty, no.